Takže dámy a páni, toto je miesto činu. Práve sa približujeme do kostola, kde bude práve prebiehať nácvik. A tu vlastne nacvičujeme každý za každým a je to tu pripravené momentálne na svadbu. Premiestnime sa na chorus, kde už sú všetci, samozrejme, len ja nie. Ty mi dávaš nový eleníc, silu neberie, denne nových síl, s tebou preskočím múry trápenia a mojej ceste dáš pečať víťazstva, kde nádej zomrela, kde svedie zatrúbi a hymnu slobody mi to spoložíš. Nikto už nevezme, čo si mi zaslúbil, so žalmom na perách zaspávam v pokoji na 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 na. Na ďalšom nácviku nám Dominika mešká. Dominika, chcete nám niečo k tomu povedať? Jasné. Dobre, 3, 4 a malé koníky ľúbivo, sú len zvieratka. A keď malé koníky ľúbivo, on ľúbi tiež aj mňa. On ľúbi ma. Môžete počuť dobrú nitrančinu. On veľmi ľúbi ma. A keďže malé koníky ľúbivo, on ľúbi tiež aj mňa. Nachádzame sa momentálne v Hradnej Priekopej. Chcem, aby ste nahliadli dnes do toho, ako nacvičujeme pred svadbou s našim spevokolom. A teraz sa presunieme hore do katedrály, kde budeme mať svoju prvú omšu ako spevokol. Takže sa veľmi tešíme. Bolo to krásne, zostalo niečo z nás, zneli na básne a pritom piesni tie roky lásky, plnosti s úžasom, že už aniel odzvonil týmto dvom zvonení. Občas sa pýtam, prečo to Boh dal nám prežiť tak krásne, čas hnaný ku hviezdám. Dnes vidím lásku, ktorej som vždy chcel rád, bolo to krásne, počuť tvoj nežný hlas, nádherný. Nech nás aniel mocný chráni, nech nás Boh vždy drží v dlani, nech nám voľné krídla dá. Prúcani poslednej časti o Panne Márii. Ideme tam za tou pani, ktorá práve kráča vo fialovom plášti. Ona má kto zabiť. Zase fialové, však budem celá fialová. A ja budem všetko. Ako sa vám pracuje na predstavení? Výborne, práve musím si zobrať mikrofón. Žiadajme toto, že nie je mikrofón. Ale ešte predtým sa pozrieme, ako sa pripravujú malé deti. Ako sa vám páči tuto v tomto Božom chráme? Veľmi dobre. ešte niečo o našom spevokole Luče. Vznikli sme ako spevokol už za čias, kedy moja mamka mala asi približne 18 rokov.
a fungujeme dodnes. Názov, ktorý máme dnes, sme nadobudli len pred nejakými 3 rokmi. A to na základe toho, že sme chceli mať nejakého patróna nášho spevokolu a zvolili sme si za patrónku Kiaru Luče. A to aj preto, že by sme chceli byť takým svetlom pre ľudí a chceli by sme im rozdávať takú nádej a radosť, ako aj ona rozdávala ľuďom. Súčasťou nášho mládežníckeho spevokolu okrem iného je aj detský spevokol. Detský spevokol sa volá Majáčik a organizujeme rôzne výlety, púte, dokonca sme nahrávali pre jedno CD-čko s názvom Africké rozprávky, na čo sme veľmi pyšní naozaj. A vlastne takto už fungujeme, ako detský spevokol funguje asi približne 9 rokov, no a mládežnícky už naozaj dosť dlho s takými menšími prestávkami. Tak to by bolo asi tak všetko o našich spevokoloch a dúfam, že sa vám toto video páčilo. Takže čaute. A práve teraz to musíš zastaviť.